Stretli ste sa s osobnou skúsenosťou pocitu, že prichádzate o všetky svoje doterajšie istoty? Že všetko, čo vám bolo blízke, na čom ste boli zdanlivo závislí, že sa odrazu kdesi stráca? Ak áno, a keď ste sa na to potom pozreli s odstupom času, ako to ovplyvnilo váš život? Evanjelium dnešnej nedele nás privádza na púšť spolu s Jánom Krstiteľom. Na miesto, ktoré je síce rozloho veľké, ale je to miesto, kde chýba všetko, kde nie je možný život, ak nestretneme niekoho, kto nám dá piť. Biblické cesty často vedú púšťou. Ako by nám slová Starého zákona chceli povedať, že ak sa chceme dostať do vytúženého cieľa, musíme mať odvahu vykročiť z bezpečného miesta a mať odvahu vkročiť na púšť. Niekedy aj do prázdnoty, samoty, opustenosti. Práve preto, aby sme cítili odkázanosť. Ani si neuvedomujeme, že na tomto mieste nás často čaká veľký dar. Pretože máme možnosť pocítiť, že sme odkázaní na druhého. Osoba Jána Krstiteľa je pre nás príkladom toho, ako sa človek môže stretnúť s Bohom. Za Jánom prichádzala celá judejská krajina. Práve kvôli tomu, že bol pre tento ľud niečím mimoriadne príťažlivý. A to práve preto, že celým svojim životom poukazoval na Krista. Na toho jediného, ktorý dokáže dať človeku život. A na toho, ktorý dokáže dať zmysel všetkému, čo sme. A takto môžeme stretnúť kresťanstvo. Cez osoby príťažlivé, cez osoby strhujúce, prostredníctvom osôb, ktoré sa nedá nenasledovať. Buďme pozorní na ľudí, ktorých vo svojom živote stretávame, pretože možno práve ich svedectvo môže dať nášmu životu plnší zmysel. Ako hovorí Sándor Márai, možno sa niekedy objavia v našom živote nakrátko a odídu, ako motýľ, ktorý odletí a viac sa už nevráti.